Čo sa dnes pokazilo? Dozvieš sa, sleduj. Po 160-dňovej výzve som sa rozhodol, že vám budem robiť niečo ako vlog. Dozviete sa teda, ako vyzerá bežný život človeka, čo sa živí jachtingom. Dnes máme sobotu, dojazdili sme kurz a chystáme sa do talianskeho Vieste. Preberáme si lode, vítame posádky a zároveň obvolávame zákazníkov, čo si cez nás prenajali loď na tento týždeň. Či je s check-inom všetko OK? Mirko, ahoj, Jano Šárnik pri telefóne z jachtingu. Haló? Miško, ahoj, Jano Šárnik pri telefóne. Haló, prosím. Marek, ahoj, Jano Šárnik. Ahoj, ja vám počujem ťa. Nuž, ale keď vznikne prúser, väčšinou je to reťaz udalostí. A to je aj dnes. Posádka vyťahovala na sťaži našu vlajku. Urobili si na konci lana uzol a jeden člen posádky ten uzol držal. To lano nemá prečo do sťažňa vbehnúť. Jedine, že by si ho pri tej vlajke moc potiahol. Zabezpečenie mali dobré, však? Lenže ten, čo držal lano, sa nudil a tak sa hral s uzlom, ktorý rozviazal. Nevedel, že je dôležitý, ale radšej ho viazal naspäť. Ja som zabával toho, čo viazal vlajku, on lano potiahol so slovami ja ťa naviaž si to tam radšej sám a lano potiahol. Na konci ešte uzol nebol a tak lano vytiahol zo sťažňa. Hodina práce dostať ho naspäť. Vidíme sa zajtra, ak teda bude signál.